Čaute, máme tu ďalšie video. Náhodná rozbalovačka náhodných 20 balíčkov hokejové Slovensko 2024. Niečo som zhrabol v Kauflande. Poďme na to. Prvá karta Radovka. Miroslav Mucha. Martin Faško Rudáš. Andrej Kukuča, ruky karta. Luka Radivojevič, Top Prospects. Martin Bučko, Blue verzia. Aká si divná čiara to je. To vyzerá ako od Fixovky. Asi nejaká chyba v tlači? Dajte vedieť, či aj vy ste mali modrého Bučka takého. Mário Lunter. Adam Lukošík. Matej Kašlík, ruky karta. Maxim Štrbák, Top Prospects. David Mudrák, modrá varianta. Tretí balíček. Patrik Lamper. Marek Korenčík, ruky karta. Luminus zelená. František Gajdoš. Special Moments. Šimon Petráš. Marko Stacha. Modrá variácia. Ďalej tu máme Boris Brinsko, ruky karta. Andrej Golian. Boris Žabka, 20-ky, insert. Zelená Luminus, Adam Janošik. Jakub Minarik, modrá variácia, bejsky. Ďalší balíček. Robert Petrovický. Peter Cehlárik. Vladimír Glosár, ruky karta. First Goal Pack, Mário Grman. Silvester Kusko, ruky karta, modrá variácia. Ďalší balíček. Peter Cehlárik opäť. Adam Janošík. First Goal Pack, Adam Lukošík. Top Prospects, Tomáš Pobežal. A Special Moments, Šimon Petráš. Opäť a zase. Ruky karta, Matej Kašlík. Martin Marinčin. Matej Tomek na zelenej Luminuske. Samuel Hain. Special Moments, tohoto už tiež mám. A modrá Patrik Lamper. Next pack. Peter Zuzin. Trošku problém s fokusom. Je to tam. Peter Zuzin. Peter Frühauf. Tak toto vyzerá zozadu. First Goal Pack, Patrik Koch. Fokus ako si neposlúcha na telefóne. Top Prospects, Pekarčík, Andrej Golian, červená variácia. Ďalší balíček. Peter Zuzin. Patrik Lamper. Jozef Baláš. Markus Suchý, 20-ky insert. Martin Fehervári, Luminuska modrá. Tu sa hodí do zbierky. Toho ešte nemám. Mário Grman. Ďalej tu máme Miloš Kelemen. Richard Pánik. Top Prospects, Luka Radivojevič. Toho už tiež mám veľakrát. Patrik Koch ešte na modrej. Ďalší balíček. Koch Patrik. Peter Frühauf. First Goal Pack. Andrej Kolár. Maxim Štrbák na 20-kách insert. Michal Beňo, červená variácia. Jan Pardavý. Peter Čerešňák. František Dej. Šimon Nemec na zelenej Luminuske. Super. A Craig Ramsey na modrej. Pekne, pekne. Patrik Bačík.
rookie karta. Samuel Hlavaj konečne. Sice iba na bejske, ale aspoň niečo. Odchytal 12 zápasov za reprezentáciu. OK. Ďalší je tu Marko Stacha. First goal pack. Martin Bučko. Marek Hrivík na modrej. Nejaké góly dal, 11. To sme videli. Ďalší balíček. William Čacho. Craig Ramsey. Miloš Roman, first goal pack. Zase Luka Radivojevič. Marek Hrivík na červenej. Tu sa tie karty začínajú dosť opakovať. Ale žiadny podpis, žiadny hit zatiaľ, nič. Mário Germán. Dúfam, že to bude nejaký podpis. Peter Cehlárik. Matej Kašlík, rookie karta. Juraj Pekarčík, top prospects. Andrej Kudrna na modrej, zase bez podpisu. Teraz už by to vážne chcelo otvoriť nejaký patch, alebo jersey, alebo niečo. Alebo aspoň X-Factor. Oliver Okuliak bejska, William Čacho, čo vyzerá jak Rytmus. Juraj Pekarčík, Matej Tomek, Luminuska zelená, Samuel Kňažko, modrá variácia bejsky. Ani tu nebude patch. William Čacho, Rytmus, Martin Chromiak, Martin Faško-Rudáš, first goal pack, Roman Kukumberg, top prospects, Matej Kašlík, ruky červená, Peter Zuzin opäť a zase, Martin Chromiak opäť a zase, Peter Zuzin opäť a zase, zelená luminuska. OK, X-Factor Miloš Roman. Na tieto X-Faktorky dali strašne slabé mená. Tie inzerty nemajú hodnotu. Martin Marinčín, modrá variácia. Zostávajú dva balíčky iba. Šance na hit sa zmenšujú. Patrik Bačík, rukička. Patrik Lamper. First goal pack, Jozef Baláš. Peter Repčík, 20. David Mudrak, červená. OK, posledný balíček, posledná šanca na nejaký hit. Bude tam niečo. Fakt by akože mohlo. 20 balíčkov není málo. Poďme na to. OK, na patch to opäť nevyzerá. Andrej Golian. Matej Tomek. Jakub Minárik. Tak to bude bez auto podpisu. Kmec. A Juraj Slávkovský. Na luminuske modrej. No tak aspoň niečo. Toto je v podstate asi najlepšia karta zo všetkých 20 balíčkov, čo som tu mal. Tá X-Faktorka to bolo nič. Ok, aspoň Slávko. Sice tento rok ani nedal gól, ale bodovo bol na tom celkom dobre. Myslím, že základná luminuska je zelená, čiže táto modrá ešte o trošičku vzácnejšia. Ok hoši, tak ďakujem za dopozeranie videa. Otvorili sme si random 20 balíčkov. V budúcnosti možno zase budú nejaké otváračky, nejaké videá. Prosím, dajte like, dajte odber. Tu ešte ukážem toho Miloša Romana na X-Faktorke. Či je to hit alebo nie. Skôr asi nie, ale dajme tomu no taký lepší insert. OK, díky moc, čaute.